To som spravil minulý rok. A potom si bol chorý. Mal som kiahne. To si mal z toaleťaku. Kiahne sú od Boha. Nie od bacilov. No. Ste hlúpi? Ty si blbá. Máš nejaké dôkazy? Moja mama vraví, nie je dôkaz. Moja mama dosklamala Ježiškovi a darčekoch. Tak napríklad. Boli sme na dovolenke v Egypte. Raz som si utrela nos do papiera na rolke a hneď som bola chorá. A čo ti bolo? Zvyšok dovolenky som strávila na záchode. A celá rodina tiež. To sa nám v Egypte tiež stalo. Vidíš? Nemôže za to náhodou Ježiš? Ani vidíš, ani Ježiš, ale faraón. Spravila si niečo, čo sa mu nepáčilo, tak sa ti pomstil. Ja som si minule v pyramíde prdol a hneď na druhý deň som mal sračku.